Milí diváci, vítam vás po týždni pri sledovaní magazínu. Minulý týždeň nám priniesol mnohé nové udalosti, ktoré sme pre vás pripravili v nasledujúcich reportážach. Čo bude ich obsahom, to sa dozviete už o malú chvíľu. Prajem vám krásny podvečer a príjemné sledovanie. Deň otvorených dverí na Pionierke. V Rožňave sa konala oslava Medzinárodného dňa žien. V Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského sa uskutočnil týždeň slovenských knižníc. Na základnej škole Pionierov sa konal deň otvorených dverí. Na deti čakalo predstavenie tried, v ktorých sa žiaci vzdelávali a mali možnosť zúčastniť sa vyučovacieho procesu. Tento deň otvorených dverí pomôže rodičom budúcich prváčikov pri rozhodovaní o tom, kam umiestniť svoje dieťa do základnej školy. Tak ako každý rok, tak aj v tomto roku základná škola Pionierov pripravila zaujímavý deň otvorených dverí. Zúčastnilo sa o niekoľko desiatok žiakov z materských škôl. Ich počet svedčí o stále pretrvávajúcom záujme. Školská brána bola otvorená pre každého. Deň otvorených dverí organizujeme už pravidelne každoročne. Týmto dňom dávame možnosť všetkým záujemcom o našu školu, aby sa prišli pozrieť, ako to tu vyzerá. Lebo tak, ako sa hovorí, lepšie je raz vidieť, ako stokrát počuť. Deň otvorených dverí je premyslené podujatie, pripravené do najmenších detailov. Pestré, farebné, pútavé a zábavné. Chvíle, ktoré zostanú v mysliach detí a ich rodičov. Čas, ktorý v danej chvíli ubieha neuveriteľne rýchlo. Dnes sme to poňali tak, že predškoláci z materských škôlok boli vlastne prítomní na vyučovacom procese. Vyskúšali si, aké to je byť prvákom alebo teda žiakom školy. Čiže 45 minút pod vedením našich pani učiteliek strávili. Boli podelení podľa záujmu, mali hodiny slovenčiny, matematiky, hudobnej výchovy, výtvarnej. Spolupracovali s našimi prvákmi na tých hodinách, takže si užívali takú školskú atmosféru. Podujatie sa konalo v stredu dňa 7. marca od 7:30 do 16:00. V rámci neho mali budúci prváčikovia a ich rodičia možnosť v sprievode vyučujúcich pozrieť si priestory školy, učebne, telocvičňu, jedáleň, klubovňu a ďalšie. Stretli sa s pani učiteľkami, ktoré im rady zodpovedali na ich otázky. Táto akcia bola určená pre rodičov a pre detičky, pre školákov, teda z materských škôl, ale zároveň aj pre žiakov štvrtých ročníkov, ktorí teda chodia do škôl, kde už piaty ročník nemajú. Jedná sa teda väčšinou o dedinské školy, ktorých deti potom od piatého ročníka prichádzajú k nám na územie mesta. Okrem toho na deti čakalo predstavenie tried, v ktorých sa žiaci vzdelávali a mali možnosť zúčastniť sa vyučovacieho procesu. Tu už predškolákov čakali zaujímavé aktivity, vďaka ktorým mali možnosť nadobúdať pocity spolupatričnosti. Vďaka aktivitám ukázali predškoláci svoje schopnosti, učili sa počítať či už ovocie alebo peniaze pomocou hravých úloh, kreslili, maľovali a tak si preverili svoje zručnosti. Sme kreslili. A čo ste kreslili? Písmenka. Tento deň otvorených dverí pomôže rodičom budúcich prváčikov pri rozhodovaní o tom, kam umiestniť svoje dieťa do základnej školy. Prečo ste sa rozhodli prísť na deň otvorených dverí na Pionierku? No, aby si to malý okúkal a aby vedel, do čoho ide, jak sa hovorí v jednom českom filme. Chceli sme vidieť areál školy a ako to tu funguje, ako to je v triedách. Tak máme nastávajúcich prváčikov, tak nás zaujíma, čo ponúkajú školy. Vo štvrtok dňa 8. marca sa v sále Mestského úradu konala oslava Medzinárodného dňa žien. Pri tejto príležitosti sa zišlo niekoľko desiatok žien, ale aj ostatných členov z denného centra. Hosti čakal pestrý kultúrny program. Medzinárodný deň žien, pripadajúci každoročne na 8. marec, je medzinárodne uznávaný sviatok stanovený Organizáciou spojených národov výročiu štrajku 40 000 newyorkských krajčírok v roku 1908. Tieto bojovali za zrušenie 10-hodinového pracovného času proti nízkym mzdám a zlým pracovným podmienkam. Práve k tejto príležitosti sa vo štvrtok, dňa 8. marca 2018, v sále Mestského úradu v Rožňave konala oslava Medzinárodného dňa žien. To sme robili s mysľou toto z jednoty dôchodcov, ktorí sme to ako pipli, takto. Program pripravoval náš klub, akože denné centrum, na koj vždy tieto oslavy veľmi radi akože oslavujeme. To je nie dnešné oslavy, to je už roky, rokúce. V sále Mestského úradu sa tak zišlo niekoľko desiatok žien, ale aj ostatných členov z denného centra.
Na oslave tohto krásneho dňa bol pripravený pre hostí bohatý kultúrny program. V samotnom úvode programu vystúpili deti z materskej školy Štítnickej, ktoré pohladili dušu všetkým zúčastneným spievaním a taktiež prednesom básničiek s rozprávkovou tematikou. Chrúst bodky prestal hľadať, prečo je linka zalúbená, môžete trikrát hádať. Ja som očakával, že možno bude menej, hej, ale tento sviatok si prišli tieto naše žienky sem užiť, osláviť. Veľmi pekný bol kultúrny program. Ďakujem veľmi pekne mojim kolegom, každému, kto prispel do tohto programu. Ešte predtým, ako zaznel príhovor a milé slova pána primátora, kreatívne detičky z materskej školy odovzdali do rúk váženým hostkám podujatia vlastnoručne vyrobené darčeky v podobe knížiek s kresbičkami alebo vystrihnutých kvietkov z farebného papiera. Veď najkrajšie darčeky sú tie, do ktorých vložíme aj kúsok seba. Táto milá pozornosť bola pre naše milé dámy obrovským potešením. Ako som mal v príhovore možnosť povedať, tie ženy sú vlastne stvoriteľkami toho sveta. Hej. Tie deti tam vlastne naštartujú svoj život. Hej. Tie prvé kroky, hej, čiže tá ženská ruka ich vedie tými prvými krokmi života. A každá táto žena, či je to mamka, babka, prababka, hej, si zaslúžia každopádne túto pozornosť. Každá žena si zaslúži túto pozornosť. Príhovor pána náčelníka mestskej polície v Rožňave sa niesol v znamení odprezentovania projektu s názvom Bezpečný domov, ktorý je orientovaný pre seniorov nad 60 rokov a ktorí žijú o samote. Ďalej sa pokračovalo programom. Pre koho sa na to podujete? Pre všetky ženy sveta. Je to sviatok, ktorý sa oslavuje, ktorý sa oslavoval a ja pevne dúfam, že sa ešte veľmi, ale veľmi dlhé roky bude oslavovať. Na záver pre vážené dámy bolo pripravených 120 kusov nádherných rúží. Tie na záver putovali z rúk pána primátora do rúk ich budúcim majiteľkám. Nechybali ani milé slova pána primátora, ktorí si takýmto spôsobom uctili ich prácu, ktorú odviedli pre našu spoločnosť. Stihli ste už dnes ráno obdarovať aj svoju pani manželku? Tak ráno ešte nie, ale teraz keď skončíme, tak určite utekám domov a bude to tak, pretože tiež je to žena a mám ešte v rodine dve ženy, to znamená jednu dceru aj druhú dceru, čiže každopádne pôjdem a takisto sa podelím o tento sviatok s nimi. Marec je mesiacom knihy už od roku 1955. Tento mesiac už tradične štartujeme práve týždňom slovenských knižníc, ktorý je už tradične zameraný na knihu a čítanie. Inak to nebolo ani v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského. Mesiac marec je známy aj prívlastkom mesiac knihy. Marec je mesiacom knihy už od roku 1955, pretože keď siahneme do histórie, tento mesiac sa viaže k zberateľovi a potulnému predavačovi Matejovi Hrebendovi, ktorý sa narodil a zomrel v marci. Šíril osvetu a vzdelanosť, pretože nadovšetko miloval knihy. Práve týždňom slovenských knižníc štartujeme mesiac, ktorý je už tradične zameraný na knihu a čítanie. Tak ako každoročne tento rok sa Gemerská knižnica Pavla Dobšinského v Rožňave zapojila do celoslovenského podujatia Týždeň slovenskej knižníc, kedy sa vo všetkých knižniciach realizuje množstvo podujatí. Základným cieľom je predovšetkým pozitívne zviditeľňovať knižnice ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie prostredníctvom rozmanitého spektra aktivít a podujatí. V termíne od 5. do 11. marca sa v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského v Rožňave uskutočnilo množstvo zaujímavých aktivít a výstupov. Urobili sme jedno nové podujatie, ktoré ešte sme v minulosti nerobili a veríme, že ako vzdelávací cyklus zaujme nielen dospelých, ale aj študentov, možno neskôr aj pedagógov a deti. Je to biblioterapia, čiže kde sa učíme s knihou oddychovať. V útorok 6. marca sa konalo podujatie s názvom Na túto knihu nikdy nezabudnem. Podujatie bolo určené pre deti z materských škôl, na ktorom sa zúčastnil pán primátor mesta Pavol Burdiga, ktorý deťom čítal rozprávky, ku ktorým pracovnička úseku umenia a hudby pridala detské pesničky tak trošku otočené k textom rozprávok. Zaujímavé podujatie, ktoré robíme už tiež x rokov, je Na túto knihu nezabudnem, kde zaujímaví hostia čítajú deťom z kníh, ktoré boli ich obľúbené v minulosti. Keďže je to pre deti, tak sa snažíme vyberať, alebo teda hostia si vyberajú z detskej literatúry.
Mali sme tu materskú škôlku a hosťom bol pán Burtiga, potom čítala neskôr naša knihovnička. Veď to, aj svetielko som zasvietila, len aby chalúbku ľahšie našli. Na dvere som prilepila čerstvé perničky, aby ich vôňu bolo cítiť ďaleko v lese. Bol som veľmi potešený, že som bol zavolaný vlastne do našej gemerskej knižnice. Ja to môžem povedať takej mestskej knižnice a bola takáto milá spoločnosť, boli tu deti zo škôlok. A sme sa mohli trošku porozprávať, trošku aj začítať do knižiek, rozprávkových knižiek. Bolo to veľmi peknou formou, lebo bola pridaná k tomu ešte aj nejaká hudba. Prečítal som dve také milé rozprávky o Ježibabe a o zelenine pre tieto deti. Veľmi sa im to páčilo. Nemilovať knihu znamená nemilovať múdrosť a nemilovať múdrosť znamená stávať sa hlupákom, povedal Jan Amos Komenský. Dieťa si nimi rozvíja fantáziu, učí sa komunikovať, rozmýšľať. Klasická kniha má stále svoje čaro, čítačky ju nikdy nenahradia. Keď človek dokáže knihu držať v rukách, listovať v nej, cítiť jej vôňu, je to nezabudnutelný a nenahraditeľný zážitok. Viete, že žijeme takú elektronickú dobu skôr, čiže aj pri tom mojom poslaní a pri tom mojom zamestnaní, čiže skôr je ten počítač. Ale veľmi sa teším na jednu vec, pretože som starým otcom a tie vnúčata určite budú rásť, takže ku tým knižkám sa musíme vrátiť. Máme ich odložené ešte z tých mojich čias a trošku ich musíme tak povedať zoprášiť. A sa veľmi teším, že im to budem môcť prečítať. V piatok 9. marca sa o 17. hodine konalo podujatie pre širokú verejnosť pod názvom Kniha – moje zrkadlo. Prostredníctvom príbehu z útlej knižky Kniha o pastierovi sa na podujatí snažili o vytvorenie príjemnej a priateľskej atmosféry a spoločne sa spolu so zúčastnenými zamysleli nad životnými hodnotami v dnešnom uponáhľanom svete. Cieľom je naučiť zúčastnených čítať z motivačnej knihy, ktorá je ako dnešným témom, ako oddychovať, ako sa dozvedieť niečo nové, pozitívne hlavne, ale inou formou, ako doteraz boli zvyknutí. Počas týždňa slovenských knižníc navštívilo gemerskú knižnicu Pavla Dobšinského vyše 1530 ľudí. V mesiaci marec sú pripravené aj mnohé ďalšie podujatia a aktivity, pri ktorých si každý navštevník príde na to svoje. Najzaujímavejším podujatím aj pre knihovníkov náročných, ale zaujímavé pre detskú verejnosť je Noc s Andersenom. Deti sa môžu do 20. marca prihlásiť, vyzvihnúť si v knižnici prihlášky a prihlásiť sa na toto podujatie. Je v obmedzenom počte, pretože knižnica má svoju kapacitu a je pripravené množstvo podujatí a pre deti na túto noc, pretože deti budú v knižnici nocovať. Piatok 9. marca sa konali zhromaždenia pod názvom Postavme sa za slušné Slovensko so začiatkom o 17. hodine na 4 desiatkách miest na Slovensku. Za slušné Slovensko a za pamiatku novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice sa postavili aj približne v 20 mestách v zahraničí. Výnimkou nebolo ani mesto Rožňava. Zhromaždenie spojené s pietnou spomienkou sa uskutočnilo na námestí Baníkov v Rožňave. Zhruba hodinové občianske zhromaždenie prebiehalo v pokojnej atmosfére, pričom na celú akciu dohliadali príslušníci policajného zboru. Na námestí Baníkov sa zišlo približne 400 ľudí z Rožňavy a okolia, čo predstavuje hojný počet. Účastníci zhromaždenia mali možnosť okrem zapálenia sviečok nechať svoj odkaz i otlačkom rúk alebo nápisom červenou farbou na čiernom plátne. Na stretnutí sa z davu ľudí prihovorilo viacero Rožňavčanov a na záver odznela hymna. Dňa 10. marca 2012 došlo k rozsiahlamu požiaru jednej z najkrajších národných a kultúrnych pamiatok na Slovensku a zároveň neprehliadnutelnej dominanty Gemera, hradu Krásna Hôrka v obci Krasnohorské Podhradie v okrese Rožňava. Oheň spôsobil na hrade veľké škody, takže jeho obnova si vyžiadala obrovské finančné zdroje. Región Gemera tak zasiahla skaza a úpadok turizmu. V sobotu, dňa 10. marca 2018, už prešlo presne 6 rokov po tragickej udalosti, kedy zhorela strecha a časť interiéru Národnej kultúrnej pamiatky hradu Krásna Hôrka. Práve k tejto udalosti sa uskutočnilo spomienkové zhruba hodinové zhromaždenie na parkovisku pod hradom Krásna Hôrka so začiatkom o 15. hodine. Obyvatelia obce si tak ako každý rok, tak aj počas 6. výročia od požiaru hradu zapalili do okien domov sviečky a pripomenuli si tak symbolickým spôsobom túto smutnú udalosť.
Mesto Rožňava vás srdečne pozýva na veľkonočné trhy, ktoré sa uskutočnia od 20. do 22. marca 2018 na námestí Baníkov v Rožňave. Od 20. do 22. marca sa uskutoční predaj tradičných veľkonočných dobrôd a výrobkov ľudových remeselníkov. Dňa 20. marca 2018 sa o 13. hodine uskutoční otvorenie veľkonočných trhov, pásmo ľudových piesní a tancov s veľkonočnou tematikou v prevedení žiakov zo základnej školy na Zlatej ulici, žiakov z reformovanej základnej cirkevnej školy s vyučovacím jazykom maďarským a detského folklórneho súboru Lučka. V Rožňavskej pôrodnici prichádzajú na svet bábetka v zrenovovanom moderne zariadenom prostredí, ktoré je otvorené vašim predstavám a požiadavkám. Odbornou starostlivosťou a profesionálnym prístupom vám poskytujeme pocit bezpečia a istoty, že si od nás odnesiete tie najkrajšie spomienky. Dohodnite si s nami stretnutie a naplánujte si s nami pôrod do najmenších detailov na čísle 0907 816 636. Viac informácií nájdete na www.mojaporodnica.sk. Pripomeňme si spoločne návštevu milovaného pápeža, ktorý v roku 1995 navštívil Levočskú púť a svojím životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 10. júna 2018 o 18. hodine Zimný štadión Spišská Nová Ves. Lístky v sieti Ticketportál. Pozor, pozor! Slovensko sa vo veľa veciach vyrovná aj vyspelejším a bohatším krajinám. Tak prečo byť na chvoste v tak jednoduchej a užitočnej veci, akou je triedenie odpadu? Vypočujte si prosím oznam, prečo je recyklovanie odpadu nielen dobré, ale aj dôležité. Tentokrát sa budeme rozprávať o papieri. Môžeme? Papier používame každodenne. Píšeme naň, čítame z neho, utierame si do nosy a podobne. Z papiera je aj veľké množstvo krabíc a rôznych obalov. Spotreba papiera neustále stúpa, čo si v prvom rade odniesie zase len príroda. No nezabúdajme, že súčasťou prírody sme aj my ľudia. Aj keď sa papier samovolne rozloží v porovnaní s inými odpadmi pomerne rýchlo, jeho recykláciou šetríme energiu potrebnú na spracovanie dreva a v neposlednom rade aj samotné stromy. Jedna tona starého papiera zachráni až 17 stromov. Papier sa dá ľahko viacnásobne recyklovať a vyrobiť z neho veľa užitočných vecí. Papier tvorí približne pätinu komunálnych odpadov. Nevyhadzujme teda papier do zmesového odpadu, ale dávajme ho do modrých kontajnerov alebo vriec. Patria sem noviny a časopisy, letáky a katalógy, kancelársky papier, valiaci papier, plagáty, pohľadnice a kartóny. So šliapnutím krabíc ušetríme veľa miesta. Nepatria sem nápojové obaly od džúsov a mlieka, voskový, mastný a inak znečistený papier, použité vreckovky a ani papierové plienky. Nevhodné sú aj obaly od vajíčok alebo rolky z toaletného papiera. Správajme sa preto dospelo a neházme všetko do jedného vreca. Ďakujem! Triedením a recyklovaním odpadu pomáhajú mestá a obce chrániť naše životné prostredie. Touto správou sme náš magazín ukončili. Ja sa na vás teším opäť o týždeň v stredu pri ďalšom vydaní nášho magazínu. Ešte však neprepínajte, máme pre vás pripravený šport, vysielanie v maďarskom jazyku a tiež magazín Košického samosprávneho kraja. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia.